začiatku dnešného Money Summitu. Na realitách sa dá zarobiť, pretože si treba uvedomiť, že reality ako také sú dlhodobou investíciou. Netreba sa pozerať na investíciu do realit cez zrkadlo jedného roka alebo dvoch rokov. Je historicky a štatisticky dokázané, že reality z hľadiska dlhodobého investovania dokážu priniesť pre investorov zaujímavý výnos. V prvom rade v tomto tiež platí, ako platí aj kdekoľvek inde v živote, že príprava je veľmi dôležitá. Čiže v prvom rade sa snažiť na úvod zabezpečiť, aby k takému stavu nedošlo. Potom sa treba spýtať, že čo to vlastne znamená, že je veľmi zle. Bo v investovaní zle znamená nejaký veľký pokles, prišiel som o peniaze. Tam si treba uvedomiť a možno ovládnuť svoje emócie, pretože ak sú to iba čísla na papieri, pokles na papieri, tak to ešte reálne nie je moja strata. Strata je to až tedy, keď to predám. Čiže možno rozmýšľať v každom okamihu, čo z tej situácie viem aktuálne vyťažiť. Tak krypto sa postupne dostáva do mainstreamu tým, že sa prijíma nová legislatíva, ktorá umožňuje mu prepojiť sa s tým tradičným finančným systémom, tak bude jednoducho stále viac a viac používané a tým bude môcť tie svoje prednosti ako nezávislého monetárneho systému naozaj ako keby integrovať do toho súčasného sveta. Budú to môcť stále viac ľudia a firmy využívať pre či už každodenné platby po celom svete, ale aj na to, aby si držali nezávisle nejakú monetárnu hodnotu. A toto je stále viac oceňované. Tým, že tá legislatíva prichádza, tak už tomu naozaj nič nestojí v ceste. A ja myslím, že práve to, že dneska sú tie ceny nízko, ale tie legislatívne a technologické trendy sú pozitívne, tak to je práve ten najlepší moment na vstup do toho krypta, na jeho nakúpenie.